Maťo, vraj si urobil gumu na tejto rýchloske. Je to tak, no dostali sme defekt, tá RZ-a je veľmi ťažká, je rozbitá, mali sme trošku smolu, ale musím priznať, že som sa snažil na tejto RZ-te a myslím, že sme mali fakt dobré tempo, ale pokazilo to defekt, no každopádne zvolím si z toho nejaké poučenie, ešte pretek je dlhý, čiže budeme sa snažiť určite bojovať ďalej. Zatiaľ pekný výkon, 42 sekúnd po dvoch rýchloskách. Myslím, že to ide. No, jest to, znali sme pred pretekom, že peklo będzie rozchodować, że to veľmi ciężka RZ-a, ale musíme pamatować, že jeszcze mamy teraz jedną rundę w nocy, bude najciaższe, co mamy dneska przed nama. No, musíme być maksymalnie skoncentrowani, podarzyło się nam dwie wlożki wygrać. Musíme iść dal, tak samo rychlo, a dojść do cieľa i to jest nasz klawny cieľ. Dobre, Tomáš, aký máš pocit z toho po týchto dvoch rýchloskách? Tak ja som za autom spokojný, menej spokojný som so svojím výkonom, lebo prvé sme dobehli Igora a aj Peťa Gavlaka, kde sme nevedeli, že oni stáli pri nehode, no takže mali by nám prideliť druhý čas, uvidíme, ako to bude. A teraz druhé rýchloske je zaujímavé to, že sme išli bez problémov, nikoho sme nedobehli a sme išli o 2 sekundy horšie čas, keď sme obehli Igora a aj Peťa Gavlaka. Bolo to fakt vážne, lebo jak sme ušli do lesa, tak nejakým otrasmi, vibráciami sa mi povolil veniec volantu. Tak tým pádom som sa tam chytal ak so starou vetrieskou, čiže tam bola veľká vôľa. Neviel som, či máme defekt, či čo. A nejak sme to zišli dolu, je to ako hrozná fakt, je to peklo. Ako sa presne píše, je to peklo. Dúfam, že prejdeme ten tretíkrát v pohode, lebo teraz som trošku agresívnejšie šiel v jednom úseku na brzdy a som to tam ledva pochytal, čiže ešte jeden prejazd a pôjdem sa fakt z toho vyspať. Bolo to také, že samozrejme pneumatiky nesmieme nahrievať, takže všetci ideme so studenými pneumatikami, bohužiaľ, čo je na zabitie pomaly. Ja som si zvolil pneumatiky najtvrdšie, úplne najtvrdšie, aké boli od Pirelli. No a v podstate som oštartoval, som si povedal na štarte, že pôjdem taký light tempom, pretože uvidím po prvomko, jak stojíme. Samozrejme, do prvého retarderov som ledva zahol. No a čím viac som išiel, tým horšie to fungovalo. Potom som myslel, že mám 4 defekty na kolese. No a v polovičke rýchlostnej skúšky už sa nahrali tie pneumatiky, už celkom to bolo dobré, až kým som hore nezahol na ozajstné peklo na Šotolinu a tam to bol katastrofa, ani do brzdy, ani zanúť. A vyšiel som, mal som také zmiešané pocity, ale
pred konkurenciami sme veľmi veľa proste. A druhé kolo som si povedal, že pôjdem ešte opatrnejšie, ale ja som taký pocit nemal zo seba, takže čas bol pomaly stejný, rovnaký, takže ja som spokojný. Áno, zastavili ma usporiadateľa pri havárke a som tam stál asi 3-4 minúty a potom ma pustili. Ja som stál nielen ja, ale aj za mnou vidúci Gávlak, proste nás tam bolo viac, čo nás zastavili. No a potom sme pokračovali, čo teraz v tomto druhom prejazde sa ukázalo, že predsa ten prvý prejazd niečo ukáže a ten druhý, čiže my sme mali de facto teraz ten prvý prejazd, ale som spokojný, trošku brzdy odišli mi pred koncom, ale je to OK. Kuko, na štarte to vyzeralo, že máš nejaký problém. Výsledok, výsledný čas nám nepovedal nič, keďže si stál pri havárke. Deje sa niečo? Deje sa, samozrejme, žiaľ, objavil sa opäť problém s prevodovkou, vypadávajú z toho kvality, no takže sa s tým trápime, teraz sa to chalani snažia odstrániť, držím im palce, dúfam, že sa im to podarí. Tak zatiaľ to bolo peklo, teraz asi tá tretia bude najväčšie peklo. Snažíme sa to tam udržať na ceste, aby sme nevypadli, lebo je to strašne zrádne, šmiklavé, hlavne tá časť do dola. Teraz tú prvú sme išli tak opatrne, som si myslel, celkom dobrý čas bol, teraz sme išli úplne čisto. Znížil som aj výkon, že by to tak neblblo v tých vracakoch a čas bol horší o pár sekúnd, takže neviem, no. Měli jsme od začátku nějaký technický problémy a naštěstí jsme to nějak provizorně opravili, ale ztratili jsme nějaký sekundy do časovky a teď mě hrozně překvapil ten stav té rychlosti. Já jsem čekal, že to bude samozřejmě rozbitý, bylo evidentní, že to bude problematický, ale nevím, to, co jsem tam viděl, tak to opravdu, tohle je bylo na dakarský auto, možná jsem měl vzít Tatrovku, bylo by to asi rychlejší. Kľud. Motoristický šport je v prvom rade o rýchlosti a o čase. Chceš vedieť, čo sa deje na slovenských tratiach? Nájdi si najrýchlejší motoristický videoserver Media Racing SK. Tam sa dozvieš všetko a uvidíš to na vlastné oči.